Čo sa týka manželstva pre všetkých, tak my presadzujeme rovnosť párov rovnakého pohlavia, ich rodina, deti. To určite viete. A naozaj je to určite dlhá cesta, ktorá je pred nami, ale je to niečo, k čomu chceme smerovať. Ja si túžim vziať ženu, ktorú milujem. A je smutné, že sa na to, aby som to mohla spraviť, musím pýtať 150 poslancov a poslankyň, aby som to manželstvo uzavrieť mohla. To znamená, ste za zmenu ústavy? Samozrejme. Dobre, ďakujem. Priatelia, na nedávnej predvolebnej diskusii, kde bola aj Lucia Plaváková, ktorá je dvojkou na kandidátke PS, pri otázke, že či by chcela meniť ústavu ohľadom sobášov párov rovnakého pohlavia, dala jasnú odpoveď. Áno, chceme meniť ústavu. Je dnes v ústave jasne napísané, že sobáše sa na Slovensku jasne rozumejú. Je to vzťah medzi mužom a ženou. A toto chce meniť PS a pani Plaváková. Ja by som sa k tomu chcel vyjadriť len následovne. Videli sme, aký sme tu mali chaos doteraz posledné 3 roky. Lebo stále sa niekto snaží niečo rozoštvávať. A keď budeme prinášať takéto témy, no tak ten chaos bude pokračovať ďalej. Ja si myslím, že status quo je dobrá vec. Nerozoštvávajme spoločnosť. A preto aj my ako hnutie Sme rodina nikdy neprichádzame s témami kultúrno-etickými, aby sme zase nejatrili rany a nerozdelili tú spoločnosť. Preto prichádzame napríklad s bytmi, garanciou bytov, garanciou strechy nad hlavou alebo s znížením ceny potravín. Lebo zníženie ceny potravín potrebujú aj homosexuálne páry, rovnako ako heterosexuálne. Tú strechu nad hlavou potrebujú aj príslušníci LGBT, rovnako ako to potrebujú tú strechu nad hlavou aj bigotní kresťanskí katolíci. Alebo aj ateisti. To znamená, že nerozoštvávajme tú spoločnosť a dobre sa pozerajme, kto chce to Slovensko posunúť ďalej, alebo kto chce len jatriť rany a rozdeliť tú spoločnosť. Pekný deň.